Že oblečeniu prikladám veľký význam. Myslím si, že človek by mal byť adekvátne oblečený v príležitosti, na ktorú ide. Svojím spôsobom a svojim oblečením človek vzdáva úctu hostiteľom, obchodným partnerom, s ktorými sa stretáva. Dám si rád poradiť. Niekedy som preferoval konzervatívny štýl a bolo to také jednotvárne. Košeľa, kravata, sako. V súčasnosti, a hlavne odkedy som stretol Mimi, sa môj šatník výrazne spestril.